A Dariago mám už plné zuby. A on je pritom to najlepšie, čo na škole máme. Aj mne niektorí lezú na nervy. Tebe kto? Mia, všetky tie jej kamošky. Myslel som si, že mi povieš niečo nové. Keď ona je taká hlúpaňa, taká krava, a k niektorým ľuďom sa chová horšie, ako k smetiam. Nič viac? Prestan sa smiať, nie je to vtipné. Nikov otec skoro umrel. Dobre, ale veď vieš, aká je Mia. Podľa mňa si to ani neuvedomila. No ale prosím ťa, áno, je svätá, nezastávaj sa jej. Chovala sa tak, lebo to bol Nikov otec a nie jej. Neznášam pokrytectvo, neznášam! Najradšej by som bola 1000 kilometrov odtiaľto a vypadla z tohto väzenia. Počkaj, čo sa deje? Tiež chceš odtiaľto odísť? Vieš, občas sa tu cítim lepšie ako u nás doma. Nie, ja... Myslela som to tak, že či by sa ti nepáčilo žiť inak. Ale áno, rád by som stále hral na gitare. Ale môžeš tak žiť? Nie, Roberta. Nie je to také ľahké. Diego, zaslúžiš si žiť vlastný život. Iba ti to niekto musí navrhnúť. Pozri na mňa. Robím všetko, čo cítim. Áno, tak to aj vyzerá. Roberta, pochop, že ty si trochu šialená. Ale musím pripustiť, že niekedy je to nákazlivé. Naozaj? Áno, priznávam. Keď som s tebou, tak to, o čom všetkom rozprávaš, mám pocit, že je to možné. Ale všetko je možné. Predstav si, že tu nikto nie je. Nikto v tvojej blízkosti. A robí iba to, čo cítiš. Čo ti hovorí intuícia? Ja neviem... Čo by si chcel teraz urobiť? To bolo to, čo si cítil? Nie. Dobre, nerozumiem. Nie, ide o to, že musím predstierať, že sme frajeri. Zdalo sa mi, že niekto šiel okolo, tak som chcel, aby sme budili dojem frajerov. Ale ja nikoho nevidím. Ani ja nikoho nevidím, ale počul som kroky. Niekto išiel. Iba preto. Á, tak. Roberta, si hnusná zmija! Nenávidím ťa! Uverila som ti! Upokojte sa! Prestaňte sa byť! Diego, si sa Mia! Čo robíš? Kľud! Ona je šialená! Mali by ste ju zavrieť do uloviva, Roberta! A ty už zmizni, Upokoj Diego! sa, Mia, čo sa ti Zmizni! stalo? Vypadni! Nechaj ma! Nebij ma, to bolí! Zmija jedna! Ty si zase hlúpaňa! Ale no tak, dievčatá! Upokojte sa! Upokojte sa! Upokojte sa! Egoistka. Hlúpaňa. Iba niekomu ako si ty. Teraz prepáčte, pán riaditeľ. Iba zlému človeku môže napadnúť taká hrozná vec, že mi umrel otec. Čo si tým chcela dosiahnuť? Prepáč, ale ja som ti to povedala. Nebolo to tak, že ty so svojimi ušiskami si počula moju konverzáciu? Ušiskami? Nie. Ty si načúvala, Mia? Nie, ona bola pri mne. A začala veľmi hlasno hovoriť a tak sa stalo, že som to započula. Nie. A ja som všetkému na vine? Čo ťa ocko neučil, že počúvať cudzie rozhovory sa nepatrí, že je to nevychovanosť? Ocko ma naučil veľa vecí a ty mi nemáš čo hovoriť, ako sa mám správať. Tiež Dobre, to nie je. stačilo! Obe ste sa zachovali zle. Obe. Na jednej strane sú veci, o ktorých sa nežartuje, a na druhej strane je veľmi nevychované počúvať cudzie rozhovory. Aha, to je pravda však. Takže už môžem ísť. Dobre? Nie.
Najprv sa jedna druhej pekne ospravedlníte. Nie, ja nie. Nech sa ospravedlní ona. Nie, Ona ja sa začala. jej neospravedlním. Ale dievčatá, Nie, ticho! neospravedlním. Obidve urobíte také symbolické gesto. Obe podpíšete vyhlásenie. Čo? Čože? Áno. Ako ste počuli. Tak dobre. Ja začnem. Mia, veľmi sa ti ospravedlňujem. Čakám ťa o 12:00 v tanečnej sále. Ak máš odvahu, sliepka. Výborné, dievčatá. Ja sa ti tiež ospravedlňujem. A príjmam tvoje pozvanie. Uvidíme sa v sále, ty hlúpahus. To sa mi páči. Som rád, že ste sa pekne dohodli. Ako by ste boli sestričky, dievčatá moje. Výborné. Aká si hlúpa, ne? Aj ty.